Takže priatelia, prajem vám krásny deň a začneme ako vždy našim starým známym disclaimerom. Čiže trading zahrňa riziko, minulé výsledky nezaručujú budúce zisky a výsledky sú individuálne. Všetky informácie z tohto školenia sú moje osobné skúsenosti, ale nie sú žiadne oficiálne teórie, ktoré zaručujú stabilné príjmy z tradingu. V prípade použitia týchto teórií nesie zodpovednosť za svoje kroky každý sám. Keďže chceme aj obchodovať, tak vlastne veľmi dôležité, myslím si, že jedna z najdôležitejších vecí je poznať stav na trhu, aký je, aké máme fundamentálne správy vlastne v nasledujúcich týchto dňoch. Tak sa ideme pozrieť na fundamentálne správy. Sekundičku, ja musím ísť zavrieť dvere, lebo môj muž ma ruší. Spravedlňujem sa, ale aj on pracuje z domu, ako aj ja. Takže sem tam sa nám podarí takto nepríjemne sa prepojiť, respektíve rušiť. Takže ideme na fundamentálne správy. Kto ste už dneska pozerali správy? Máme tam niečo, čo by nás mohlo nejakým spôsobom ovplyvniť. Za chvíľku, za 10 minút HCOB French Manufacturing PMI. Silné správy, ktoré môžu trošku pohnúť trhom. Silná ekonomika Nemecka, silná celkovo eurozóna. Bude možno nejaký pohyb na tom trhu navyše a po obede o 14:30 priatelia, to obchodujete zlato, indexy, máme tam nezamestnanosť 15,45, S&P Global Manufacturing, veľmi silné správy, S&P Global, PMI, takže o 14:30 a o 15:45 teda bácha, pravdepodobne nebudem robiť vstup na US 30 na otvorenie trhu. Tak, čo si pamätáte z minulé hodiny? Čo sme sa rozprávali? Ja sa chcem pozrieť, či tu máme aj Martinku. Martinka Kulhava, áno, si tu. Martinka, vieš mi dať teraz tú otázku, ktorú si mi napísala do chatu? No, dám, ale počkaj, s tými order blockmi, že to bolo? Áno, aby som ti to odpovedala teraz, hej, na hodine. Áno, Aby sme áno, to áno, mali aj zaznamenané. ja si to nájdem, lebo teraz som, no, mimo. Uh-huh. Čo tu tam bolo? S tými timeframemi to bolo. Timeframe a order bloky. Ja som to pochopila tak, že ty sa pýtaš, či order block z vyššieho časového timeframeu je dôležitejší ako tie na Jaj, nižšie. áno, to bolo vlastne, ja som si pozerala vtedy to video akurát v ten deň o FVG, čo si spomínala. Že Uh-huh. vlastne ako keby to potvrdenie FVG, že keď napríklad si dám 1 minútu a keď FVG je aj na 5. minúte, že sa to vlastne ako keby, že tam je to vnorené, alebo jak to mám nazvať. Áno, Takže vtedy to má veľkú silu vlastne, hej, to áno. FVG, že máme to považovať za naozaj veľmi silné Áno, potvrdenie. presne to isté, Maťka, patrí a platí aj pri order bloku, pretože tu máme napríklad 4-hodinový order blok na zláte v tejto chvíli, kde sme zišli dole, kde som bola čarodejnica, že to zíde po 2,7, 2,379 len na základe trendovej línie, čo mi Zuzka písala, hej. Ale jednoducho je to aj veľký order blok, bol už prvýkrát atakovaný, ale keď si prepneš potom na 15-minútový časový timeframe a keď sa ti tu vytvorí order blok, je pravdepodobnosť, že od tohto order bloku sa tá cena bude odrážať hore. Hej. V tejto chvíli budeme čakať len na signál. Momentálne môžeme si rozobrať to zlato ďalej, pretože ho tu máme. Hej. Máme tu order block, skôr by som zobrala za order block, že je tu vlastne táto sviečka, pretože odtiaľ to nám mohla by to byť aj táto spodná. Hej. Pretože je to taký väčší priestor, tomu dáme. A v tejto chvíli napríklad na to, aby som vstúpila do nejakého obchodu, mám tu, čo tu mám?
Hej, máme tu, som v 4-hodinovom order bloku, mám tu 15-minútový order blok. Mohli by sme si zobrať aj túto poslednú protichodnú sviečku, hej. Len jednoducho bojím sa toho, pretože tu mám SR úroveň, mám tu vytvorenú aj nejakú likviditu, čiže snažím sa teraz zobrať celý tento spodok, ktorý je v rozmedzi 85 pipov, hej. Čiže to je akože, to je, uh, to je akože dosť veľa. Hej? Čiže, čiže v tejto chvíli ma zaujíma to, čo sa ide diať a aký signál sa mi vytvorí vlastne tu, pretože keď sa pozrieme teraz, tak sme mali čo? Mali sme breakout na trendovej línii, hej? Mali sme ho vlastne tu, pardon, klasika, hej, pretože sme mali klesajúci trend, breakout, retest, hej. A skrz toho, že som v tom 4-hodinovom order bloku, čo je vlastne veľmi silná zóna, hej, tie 4-hodinové order bloky sú silné, tu vidím, že tu začal ten silný inštitucionálny pohyb, tak jednoducho je pravdepodobnosť možná, že bude, aj keď máme už zlomenú štruktúru a zlato nám začína klesať, pretože tu nám vznikol change of character. Čiže ak by som teraz išla do nákupu, tak musím vedieť a viem a je mi jasné, že chytám skôr pravdepodobne pullback. Hej? Po prípade, ak toto bola manipulácia trhom, tak nám cena bude postupovať ďalej vyššie. Hej? Ale mne je viac skôr pravdepodobné, že ako aj tu sme mali nejaký impuls, pullback a teraz mám silnejší impuls, pretože tu bol zlom tiež v štruktúrálnej, dajme tomu na 1-hodinovom časovom timeframe, aby sme to krásne videli. Ale skôr mi je jasné, že by som mohla chytať pullback, čiže maximálne ten pohyb, ktorý počítam so zlátom, ak sa otočí, tak to bude po 50% Fibonacciho retracementu potiaľto. Ale dá sa to krásne zobchodovať, pretože priatelia robí to, pozrite sa, robí to nejakých 400 pipov, 500. Hej? Takže vždy musím vedieť, kde sa nachádzam, tak ako na tomto zlate. V tejto chvíli viem, že som v tom 4-hodinovom order bloku. Začína sa mi tvoriť tá 4-hodinová sviečka, ako vyzerá, že skôr do nejakej takej tej doji. Možno sa aj tu bude robiť nejaký pattern. Dám preč to chyba, aby sme to videli. Jednoducho 4.15 vieme, hej, a vlastne môžem vstupovať potom buď na 15-minútovom časovom timeframe podľa toho, aký pattern sa mi tu vytvorí podľa sviečky, ale ja už sa potom rada pozriem aj na ten 1-minútový časový timeframe, pretože na tej jednotke by som potrebovala, aby mi nastal to, čo sme sa učili minule, breakout a retest. Hej? Alebo mi nastane zmena charakteru, čo vlastne už nastáva pomaly aj tu, na tej jednotke, pretože vidíme, že tu sme mali low, tu sme mali high, tu sme mali low, tu bolo high, preto je dôležité, aby ste vedeli čítať tú štruktúru trhu. High, low, high, low, high. A bolo, toto low bolo vlastne či toto high bolo vlastne prelomené, čiže tu nám vznikla zmena charakteru trhu. Hej, to sme v tom 15-minútovom order bloku, ktorý sme si vykreslili. A teraz v tejto chvíli, keď už mám, že mám sériu za sebou idúcich high, low, tak čo sa deje vlastne? S čím môžem počítať? Tak môžem počítať s tým, kto nevieš, kto vieš, čím môžem počítať. Keď mám za sebou sériu low, high. Nikto neviete, že stúpame, áno, Evka, ďakujem. Ďakujem, Evi. Takže v tejto chvíli, čo môžem spraviť? Ideme sa baviť trošku. Breakout, retest, vstup na FVG. Čo môžem spraviť? Mám spravenú analýzu. Vidím, že mi začal breakout. Hej. A čakám na retest.
Prečo? Pretože skôr som naklonená na ten buy, pretože sme v 4-hodinovom silnom order bloku, vošli sme do 15-minútového order bloku, na 1 minúte máme krásnu zmenu charakteru trhu, hej. Vytvára sa nám séria nových high, low, čiže je pravdepodobné, že môžeme stúpať. Tak môžem vlastne zobchodovať teraz vstup rôznymi spôsobmi. My ho budeme vstupovať aj podľa ICT, ale jednoducho breakout retest. Hej. Otázka môže padnúť. Pokiaľ, ideme kombinovať, pokiaľ by sme mohli dať take profit, jasné, ja budem chytať nejaký malý pohyb, ale pozrite sa na 15, kde máte fair value gapy, hej. Čiže tento fair value gap napríklad 15-minútový by mohol byť pre nás vlastne smerodatný. Takisto tu sú ďalšie gapy. A včera ráno, čo som nezobchodovala tak ako Matej, čo som tam aj napísala, vlastne zaujímajú ma niekde tie 4-hodinové fair value gapy, pokiaľ by to mohlo výjsť, pretože ten 4-hodinový fair value gap, priatelia, funguje ako čo? Funguje ako magnet. Hej. Čiže 4-hodinový FVG mám tu hore. A je to pod tou polovicou, čiže myslím si, že z hľadiska toho, ako sa vytvára price, ako sa hýbe cena, a vlastne ako sa tvorí ten trh, by nám to jednoducho mohlo prísť pod ten fair value gap. Máme tu dokonca aj BPR, hej, lebo na druhej strane mám ďalšiu sviečku. Čiže keďže ale chceme obchodovať možno menší pohyb, tak nás zaujíma v tejto chvíli možno teraz ten retest, ktorý nastane a zaujíma nás možno táto zóna. Keď chce niekto skalpnúť, tak ako to robila doteraz aj Martinka, viac menej úspešne, hej, tak jednoducho budete chytať 5 pipov, 10 pipov a tak ďalej. Ja som včera obchodovala 5 až 10 pipov, hej, na obidvoch účtoch. Takže vidíme, teraz mali sme breakout, máme retest a uvidíme, či ten retest, či tam bude tá reakcia. Máme tu 1-minútový order block. Prečo tu mám 1-minútový order block, Martinka? Prečo tu mám 1-minútový order block? Lebo to prudko vyšlo nahor. Sú tam Áno, tri a sviečky. je tam tá posledná protichodná sviečka. Čiže som v tej zóne supply demand. Keďže mám odmietanie z vrchu ešte stále tu, počkám si na ďalšiu sviečku a pravdepodobne na tej ďalšej by som mohla vstúpiť do obchodu. Aký máme čas? 9:15. Bude to možno 9:15. Vidíte, čo spravili HCOB. Hej? To sú vlastne tieto pohyby. OK, fajn. Takže dám si tam buy. Musím si premeniť. Dám si tam buy. OK. A stop loss si dám, priatelia, dám si ho až sem, pod ten order block. Tu bol aj fair value gap, kde bola reakcia, hej. A OK. A TP, dáme si 1:1 zatiaľ. No, dáme si, aby sme mali take profit stop loss 22,7 a čakáme, čo sa spraví. A keď niekto obchodujete retailové a poznáte vlastne tie patterny, ktoré sú, čo máme vlastne skôr pattern vlajka teraz, keď sa na to pozriete, tak častokrát vlastne, keď cena vystúpi, tak pravdepodobne take profit by som mal dávať až sem hore, hej. My ale skalpujeme, aj keď je to 20 pipov, hej, priatelia, máme 20 pipov, čiže keď dojdeme do nejakej zaujímavej zóny, kde tá cena
sa nám bude preklápať smerom nahor, dajme tomu, keď chytíme 5 alebo 10 pipov, pravdepodobne, nie pravdepodobne, ale určite budem posúvať stop loss smerom navrch. Hej. Ale prečo som sem vstúpila? Vlastne mám na to tie potvrdenia, mám rôzne potvrdenia a pevne verím, že som si nemusela počkať na ďalšie, pretože tento pohyb, táto sviečka, tento displacement, vždy sa pozerajte aj na to, aké silné sviečky sa vám tvoria. A táto sviečka od spodku po vrch samostatne mala 17 pipov. Jasné, že to urobili správy. Čo sa nám tvorí teraz? Teraz sa nám tvorí gap. Hej? Čiže fakt počítam skôr s tým, že to zlato by nám teraz mohlo urobiť ten pohyb a mohli by sme získať tých 10 eur. Každý jeden obchod včera, ktorý som zadala, som si manažovala. Každý jeden, ktorý som si zadala, som si manažovala. Do obedu to bolo viac menej, tak, že, že ten US 30 ma kvôli spredu potom vyťukával, hej. Ale po obede už tam boli krásne pohyby a zobchodovala som aj otvorenie. Pustila som si ešte jeden obchod neskôr, čiže mala som tam 40 eur na tom účte a jednoducho je dobré si tie obchody manažovať a keď obchodujete, priatelia, nikdy nerobte mnohé iné veci naraz. Hej, proste a nikdy od toho neodíte, že si zabudnete dať stop loss. Proste nejako tomu dôverovať. OK, môžem spraviť ešte to, že si možno navýšim ten stop loss. Hej, keď chcem chytať napríklad 5 pipov, tak si dám, môžem si dať tú hranicu, hej, že maximálne koľko. Musím to vždycky prepočítavať na peniaze a ja si to vždycky, napríklad keď chcem akože 5 eur, tak maximálna strata, ktorú by som bola schopná oferovať je 20 eur, ale proste jednoducho radšej som toho názoru, že držať sa tých vecí, že kde mám to posledné low, hej, trošku nižšie si dať ten stop loss. Proste musíte pracovať s tými účtami, aj s tými fundovanými účtami takým spôsobom, že musíte za to zobrať zodpovednosť. Hej. Proste jednoducho je to tak. Keď máte vlastné účty a chcete ísť do rizika 5%, je to OK, ale musíte si byť vedomí, že keď dáte 20 obchodov zlých za sebou, tak jednoducho ten účet pôjde do prdelky. Hej, ale myslím si, že keď máte stratégiu, ktorá je fajn a ktorá funguje, proste nestane sa, že budete mať 20 obchodov za sebou, len je teraz potom dôležité na vás, že či vydržíte ten tlak, aby ste sa začali správať konzistentne a aby ste sa začali správať disciplinovane. Pretože to je problém mnohých obchodníkov, hej? Že sa nesprávajú konzistentne a nesprávajú sa disciplinovane. Ideme sa pozrieť v rýchlosti, pretože toto nám beží a čo beží, to neleží. Ideme sa v rýchlosti pozrieť na US 30, aké to budú pohyby teraz, aké budú. Skúsime sa na to pozrieť z pohľadu štvorhodinovky. A z pohľadu štvorhodinovky sa mi to páči, pretože máme máme už odraz od order bloku tu dole. Bože, čo som zase zobrala? Máme tu odraz od order bloku a jednoducho začína sa tam ten pohyb smerom na vrch a mali sme jemnú indukciu do fair value gapu. Hej, mali sme jemnúčku indukciu do fair value gapu 4-hodinového, ale ten fair value gap je voľný zatiaľ. Bola tam jemná indukcia, jemne indukovaný a máme tu hore order block 4-hodinový, čiže myslím si, že tá cena by nám mohla výsť po tento order block 4-hodinový ďalší. Čiže som naklonená skôr na nákup na tento a som skôr naklonená, že to asi
že skôr by sme mohli ísť na nákup a vidíte, vytvoril sa nám tu, kto obchoduje paterny Head and Shoulders, častokrát sa robí retest neckline, hej. Čiže viacero vecí nám tu nahovára na ten, na ten pohyb smerom na vrch. A keď si dáme 15, tak čo ma zaujíma na 15 je to, že tu máme tento FVG, ktorý je veľmi silný. Hej? A vidíme tam reakciu. Vidíme tam reakciu na 15-minútovej úrovni, vidíme tam dokonca nejaký taký pattern, obrátené kladivo, invertované kladivo, kde teda nám hovorí tá cena, že pravdepodobne by sme mohli chcieť vystúpať a skúsime sa to pozrieť na jednotke, že čo sa deje, že ako to vyzerá na tej jednotke. Tak na tej jednotke to vyzerá vlastne tým spôsobom, že potrebujem si počkať na prelomenie štruktúry. Potrebujem si počkať na change of character, ktorý by mal nastať niekde tu. A vlastne keď mi to preletí hore, tak vlastne budem mať aj potvrdenie retest a breakout a retest. Hej. Čiže takýmto nejakým spôsobom. Ale štruktúra už bola prelomená. Lebo tu sme mali low, tu sme mali high. Ale nie, nebola prelomená, pretože tu máme low. Čiže tú zmenu charakteru trhu by som potrebovala, aby mi nastalo vlastne tu. Hej. Skúsime sa pozrieť, čo robí zlato. OK, zlato nám stúpa, fajn. A čo je dobré, mali sme tu low, high a vytvorilo sa nám vyššie low, high, low. Hej? Čiže mohlo by sa začať fakt tvoriť teraz high, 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 low, high, high. Takže US30 máme nejakým spôsobom spravený. A kto ste obchodovali vlastne ten breakout a retest okrem? Akože Alenka, viem, koľko si mala vstupov, si mala len jeden, hej? Hej, len jeden, ja som iba tu skúšala ten jeden obchod. OK, a robila si analýzu z vyššieho časového timeframeu takisto, alebo len... To hej, vždy preklikávam, ale je to pekne. Najlepšie som mi to akože na 15, ale vstúpila som na jednotke. OK, super. A ja som to iba pre jednou využila, tiež som tam pospájala iné veci. Áno, priatelia, musíte sa naučiť, akože vám stratégia niekedy je fajn, ale len taká jednoduchá, len vždy sa pozerajte na ten vyšší časový timeframe. A dávam jednu radu, keď máte v blízkosti fair value gap na vyššom časovom timeframe, ktorý by vám tú cenu mohol potiahnuť dole. Lebo napríklad teraz sme v tom 4-hodinovom FVG, je možné, že tá cena nám ešte trošku doklesá. Hej? Čiže tu budem akože trošičku opatrnejšie, je tu 15-minútový FVG, čiže je možné, že tá cena nám trošičku môže doklesať, ale môže byť aj tak, že tu sme mali aj klasický gap, čiže gap uzatvorený a budem spokojný, price action si povie, OK, som spokojný, proste idem stúpať, hej. Čiže fakt zohľadňovať všetky veci, viaceré veci, pretože ale zase neprešpekulovávať, hej, lebo sú ľudia, ktorí vedia príliš veľa a prešpekulovávajú, čiže fakt to nemá význam. Hej, uvidíme, ako skončí za chvíľu. Za 3 minúty nám končí vlastne táto sviečka. Keby nám skončila táto 15-minútová sviečka uzavretá, ešte raz hovorím, nad týmto knotom, nad tým čokom, tak je ten signál OK. Ale keďže tá cena sa odmieta, myslím si, že to pôjde vybrať možno tých 50% toho fair value gapu. Hej. Čiže nevstupujem za každú cenu len preto, že sa mi teraz vytvoril, nie, tá price action musí byť. Keď budete sledovať to, kde sa vám tie sviečky otáčajú, vlastne mohlo by to zísť potiaľ toho. Proste tu máme odmietnutie z vrchu, vidíte. Prvé odmietnutie, druhé odmietnutie. A čok máme nakreslený. Ten čok je pravdepodobne, že si budeme posúvať smerom nadol. Hej? Takže fakt zohľadňovať viacero veci a zohľadňovať vlastne ten jednominútový časový timeframe kompletne
ako, hej, neodžúbe ťa. Proste ten jednominútový časový timeframe je super. No už sme boli vyššie, hej. Ešte sme neposúvali na break-even, máme tu nejaký pullback. Mali sme veľmi silný pohyb, pevne verím, že impuls, pullback, impuls. Hej, že to zlato by nám mohlo zafungovať. Len nech nerobí silné červené sviečky. Hej, nech pekne otočí a nech nám ide smerom navrch. Ideme sa pozrieť na Nasdaq. Ideme sa pozrieť na Nasdaq. Pozrieme sa z pohľadu 4H. Ojojoj. Ojojoj, sme v historickom maxime. Pravdepodobne. Kompletne v historickom maxime. Vidíte, keď sa na to pozriete. Proste ešte sme nikdy tak vysoko neboli. Nemám rada tieto východzie situácie. Priznám sa, nemám ich rada. Hej? Prečo? Pretože vždy, keď urobím nejaké rozhodnutie, tak sa trh rozhodne ísť voči mne a nie som si istá, že či môžem akceptovať túto sviečku akože na smer na spodok, pretože je to ešte veľmi krátka sviečka. Jediná vec, ktorá mi nahráva do kariet, je vlastne tento reálny gap, ktorý tu je. Ale uh, je to gap, ktorý vznikol, toto není FVG, je to gap, aby ste vedeli. Ja si vlastne tie gapy značím rovnako ako FVG, ale nemám sa od čoho odraziť, presne tak, hej. Môžem sa odrážať len z toho, že som v historickom maxime, ale raz som vstúpila do zlata presne tak v tom historickom maxime, kde sa otáčalo a proste vybralo ma, hej. Proste jednoducho nešlo dole, otočilo sa a vybralo ma. A skôr by som si počkala na to, že čo sa bude diať tu. A mám tu gap a mám tu aj order block. Hej. Mám tu gap a mám tu aj OB. Čiže skôr som naklonená. Máme ešte 2,5 hodiny. Proste jednoducho tá cena nechcela ísť vyššie. Hej? Nechcela ísť vyššie, ale nemám sa od čoho odraziť ani na tej 15. Jediná vec, na ktorú sa môžem odraziť, že sekundu, pozrieme sa, natiahneme správne tú trendovú líniu. Aby sme mali aspoň 2 body, pekne chytené. Je breakout a retest. A ak by som chcela vstúpiť, lebo pozrite sa, vošli sme do historického maxima. Máme breakout, mali sme retest na FVG, ktorý bol indukovaný. Ten retest nám začal už tu hore. Prvýkrát, keď sa pozriete na to. Jediná vec, ktorú vieme, že dole máme ten gap, hej, 4-hodinový. Ale ten retest nám začal tu, čiže tu bola možnosť, na tejto sviečke bol možnosť vstupu dajme tomu, po tento fair value gap, hej. Tuto bola reakcia na ten fair value gap a tu sme mali ďalší FVG, je tu ďalšie odmietnutie ceny. Neviem, či mohla by som zobrať túto informáciu ako market maker model. Hej. Skúsime sa pozrieť na tej jednotke, že kde sme, ale na tej jednotke potrebujem breakout a retest. A ten breakout vlastne začína teraz. Hej, pozrite sa. Hop. A musím hľadať tie moje POI body, ktoré sú zaujímavé, ale nemám tu žiaden fair value gap. Jediné, čo tu mám tu order block, ale aj ten nie je OK, pretože
pretože nie je OK, hej, pretože ďalšia sviečka sa nám tvorí modrá. Čiže tu v tomto prípade som naklonená tomu ešte, priatelia, skôr, že tá cena si pôjde vybrať tú likviditu do toho indukovaného FVG, čo je tu. Hej, som tomu skôr naklonená, pretože sme vybrali gap, otočili sme sa a keď to vyberie, keď to príde sem, tak potom by som bola skôr naklonená na klesanie. Hej. No. Takže ani ja to nemám rada, nemám sa od čoho odraziť, Alenka. Karinka, kde si vstupovala na buy? No, ja som vstupovala ešte 8,57, keď vlastne, lebo hore aj dole je hodinový fair value gap a tam v podstate sa spravila potom od toho hodinového slota odrazilo, spravil sa zmena charakteru. Hej, no No, len akože mne, áno, však teraz to vieš, vyzerá. No. akože nemám potvrdenia, vieš, nemám potvrdenia na ten buy, ale si kde vstupovala, však tam by si mala byť v profite. Teda, alebo tu si vstúpila na buy a teraz ťa vybralo na break even Áno, táto sviečka. 8,57. OK, nie, to je v poriadku, to je v poriadku. A skôr som fakt naklonená, ale vidíme, že proste otáča sa to, hej, čiže môžeme ísť na tú 1 minútu, ale fakt sa tam nemám čoho chytiť, od čoho. Ak by sa teraz začali tvoriť za sebou silne klesajúce sviečky, čo by bolo celkom fajn, tak by som tu mala aspoň ten zaujímavý order block, ale potrebujem mať aspoň 3 sviečky za sebou klesajúce. Takže neviem, zlato. Ojoj. Mali sme to dať na break even, čiže zlato nám nevyšlo, čiže prvý loss dneska. A čo sa stalo teraz v tejto chvíli? Vidíme, že proste nebolo to akceptované, bola to manipulácia na trhu a proste jednoducho si to klesá, ide to smerom nadol. Hej. Proste je to tak. Jediná vec, čo sme mohli, no mohli sme tam veľa urobiť. Proste jednoducho it is what it is. Hej, proste je to ako to je. A tento nápad obchodný nám nevyšiel. Proste krásne sme boli zmanipulovaní a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. A chcem sa pozrieť na tú 15. Proste máme tu ten fair value gap v tej blízkosti. Tak si dáme preč. Dám si to preč. Uvidíme, aká reakcia nastane. Zaujíma ma tento tieň vlastne tu v tejto zóne, hej, lebo tam na 5 sú silné, je tam silný nejaký ten pohyb. It is what it is. Ešte sa pozrieme na 4, že či tam nemám nejaký gap, ktorý by... No nie je tam proste jednoducho. Nemám tu žiadny FVG, ktorý by to mal nejakým spôsobom ušťahať dole. Ani na jednotke. Hej. Proste prvý vstup, not OK, hej, stáva sa to. Viete, že ja vstupujem aj na 2-krát. Keď sa pozriem na tú jednotku, tak vlastne teraz tu máme order block, máme tu fair value gap, ktorý bol indukovaný. Mali sme tu indukciu toho FVG. Verím tomu, že nás podrží ten 4-hodinový order block. Tu máme indukciu do FVG, hej. Tento dám preč, alebo respektíve pretiahneme ho sem, aby ste to videli. A nie, ten fair value bol celý vybratý. OK. Máme tam niečo na tej 15. Nie. OK. Proste som naklonená tomu, priatelia, že tá cena... Pozrieme sa ešte tu, čo sa udialo. Aha. Tu máme likviditu dole.
Tu máme dole likviditu. A teraz je to také celkom zaujímavé, hej. Tu máme 15-minútový fair value gap. Tu máme 15-minútový fair value gap. Tam sme prerazili smerom nadol, čiže A nebola tam reakcia. Mm, OK. It is what it is. Uh, Jedna likvidka, druhá likvidka, mohlo by to ísť vybrať ten spodok. Toto si dám preč, urobím jeden riskantný vstup a urobím vstup na 5 pipov. Breakout. Retest. Sú tu tie zóny. Vytvára sa mi engulfing 15 na 15 minútovom časovom timeframe. Hej. A vieme, že ten engulfing je silný, klesajúci. Uvidím reakciu tu. Keďže tu mám tie dve likvidity dole, ktoré sú dosť také. Vidíte, máme tu komplet zlom tejto štruktúry, hej, takže uvidíme, pokiaľ sa nám vytvorí ten retest. Či sa mi vytvorí, keď sa mi tu vytvorí nejaký sviečkový pattern, ktorý mi bude hovoriť o tom, že pôjdem, že skôr ešte chcem klesať smerom nadol, tak jednoducho je tam akože toto je to, čo má tu trošku, hej, vidíte to, proste máme tu teraz relatívne ekvalov, hej. Čiže som tu vlastne v takej situácii blbej. Skúsime si otvoriť VWAP. Budeme pravdepodobne pod VWAPom. Budeme pod VWAPom. Bože, čo som to otvorila? Otvorím to tuto cez toto. Otvorím to. Som pod VWAPom, hej. Čiže som na spod 50%. OK. Takže. Mala som tu SR úroveň. Po tejto sviečke vstúpim na sell. Označím si zatiaľ len take profit, stop loss si nechám otvorený, aby ste vedeli, ako niekedy obchodujem, ale relatívny stop loss mám v hlave. Hej. Proste jednoducho musíš vedieť, že tam niekde máš ten stop loss. Skúsime si dať ten TP 13. Dáme si ho sem. Hej. Dáme si ho sem zatiaľ. A keď sa nám cena bude posúvať smerom nadol, dáme si ho vlastne po tú prvú likvidku. Hej? Potiaľ to. OK.
Ináč, ako na tomto účte mám maximálnu stopku $120, 120 eur. Hej, aby ste vedeli, že teda keď urobím minus 120, tak už viacej neobchodujem. Hej. Takže ideme pomaly do plusu. Budeme sa venovať teraz tomu zlátu, lebo ten US30, aha, vidíte, aj tak sa vracia tam, kde sa vracia. Hej. Ale myslím si, že to zlato by nám mohlo zísť po túto likviditu a ak nám zíde ešte nižšie, tak by to bolo plus ďalších koľko, 30 pipov? Aj plus ďalších 30. Takže uvidíme, ako to spraví. Keď prídeme sem, čo už sme skoro tam, tak si dáme stop loss na break even. OK. Necháme si aspoň takto 1 euro. Fajn, hej? Takže, toto som vám chcela ukázať, pretože niekedy vstúpim do obchodu, že si nezadám stop loss, ale presne viem, keby mi to vyšlo a dajme tomu urobilo minus 10, tak by som to zatvárala. Hej? A teraz je na mne, čo idem robiť, pretože tu som vo fair value gape, čiže môžem si posunúť stop loss sem. Pretože ten pohyb je veľmi silný a mám tu FVG. Hej? Mám tu veľmi silný fair value gap. Jo? Teraz sa idem pýtať sama seba, keď sa mi uzatvorí táto sviečka, podľa mňa by mohla zísť dole. Koľko máme? 9,45. Máme tam nejaké správy teraz. Nemecké HCLB za 14 minút bude HCLB. No. OK, pozrite sa, aký pohyb to robí. Hej. Prechádza mi cez BPR, takže idem dole. Hej. Wow. Hej. Oh. Oh, oh. Posunieme si aj TP. Mám už stop loss tak, že vlastne už mám, vidíte, už by som mala zísť potom aj 1 euro, hej, keď by mi to vyplo čiže bola by som na break even. Mám ten stop loss dobre zadaný, pretože vidíte, že tu je order block, hej. Pevne verím, že ten pullback nebude, že sa mi tam vytvorí fair value, že ma nevyberie. Ale keď ma vyberie, tak it is what it is, hej. Mám nové slovo, hej, čo ste nepočuli o mne. Proste niekedy človek musí fakt pozerať na mnohé tie iné veci a niekedy proste zmeníš ten svoj prístup z toho buy na sell a vidíte proste, niekedy sa to veľmi rýchlo otočí a, a o, no chod si aspoň po tú spodnú likvidku, hej, nech ti posuniem. Možné je, že mi to teraz uzavrie v pozitívnom stop losse, čo je pre mňa OK, hej. Je to fakt pre mňa OK, pretože môžem mať ešte ďalšie vstupy. Som na svojej východzej cene. Aj keď by som bola rada, keby to zišlo tam dole, aj pretože ten pohyb tam začal veľmi silný.
A, ale proste keď urobíš pár takýchto vstupov cez deň, tak je to potom aj pre teba OK. Hej. Páči sa mi, že nastal ten pohyb, nepáči sa mi teraz ten pullback, že to robí, ale proste jednoducho mám ochránený kapitál, viem, ako môžem obchodovať, viem, koľko môžem si dať maximálny los. Nikdy nestavím na obchod to, že by som dala na jeden obchod 120 minus. Hej, proste uzatvorený. OK, úspešný obchod. Jo? Úspešný obchod. Či teraz bude mať nejaký vstup, teraz sa stane to, že sa to otočí a pôjde to po tú likvid dole. Hej. V tejto chvíli nemám žiaden vstup na zlato. Môžem si počkať na breakout, retest a ešte ísť smerom dole. To dám preč. Toto dám preč. Prečo? Pretože ešte stále viem, že je tam tá likvidita dole. Hej. Minimálne tu a že tu mám to relatívne equal low. Hej. Mali sme breakout, mali sme retest. Keď mi skončí silná sviečka dole ako engulfing, vstúpim ešte raz. Hej, vstúpila, OK, takže skončila. Takže dáme si TP zatiaľ sem. Po prvú likviditu, hej. A stop loss budem posúvať. Prečo som vstúpila? Lebo ten engulfing sa mi tam páčil. Hej. Som RSI pod 50%, som pod vývapom. Som na blízky dotyk k tomuto. Hej. Vidíte. Naozaj na blízky dotyk k tej likvidite. By to malo byť takto. Tak to je tá prvá. Baby, urob tam nejakú silnú protichodnú sviečku smerom nadol. Teraz to chvíľočku potrebuje oddychovať. Hej. Ale vlastne pozrite sa ho. Keď mi zíde pod tieto sviečky, tak vlastne si dám stop loss na break even. A yes. Teraz som to chcela vidieť, teraz to mám. Takže dám si stop loss sem. Hej. Mám tam stop loss, vidíte, 1,25 eur. A v tejto chvíli, keď sa robí silný pohyb, keď sa bude robiť silný pohyb, tak jednoducho môžem posúvať take profit a môžem posúvať stop loss smerom nadol. Hej. Prečo take profit môžem posúvať? Pretože mám tam to relatívne equal low. Hej. Čiže mám tam označené tie low z toho 15-minútového časového timeframeu. Ak sa to otočí a urobí pullback a vyprcne ma, tak je to tiež OK pre mňa. Hej. $3,92. Keď to zíde nižšie, keď tá cena zíde nižšie, spadne, potom budem posúvať stop loss. Budem si to trailovať proste. To sa mi to síce ťažko spočítava, ja viem, aký som mala začiatočný stav účtu, ale keď to spočítavam v tom programe, keď to otvorím, tak je tam veľa tých vecí, pretože každú jednu pozíciu, ktorú urobím vlastne tu, tak každá jedna pozícia je tam zaznamenaná. Hej? Aby ste videli. Ale proste vidíte, tento obchod je už vyhratý, tak či tak prečo? No, pretože už mám pozitívny stop loss euro 25. Ak to čítate psychológiu knihu, tak jednoducho viete, posúvam SL. OK, mám 240, fajn. Ak to čítate psychológiu, tak jednoducho viete, že ako sa zarobí $1 000 000, dolár po doláre. Hej.
No a teraz nebudem posúvať dole nižšie, alebo koľko tam sa to dá ešte posunúť. Uvidíme, čo to spraví, hej? $9,52. Dneska máme 2 úspešné vstupy, 1 neúspešný, hej? Ale dôležité je, viete, čo vedieť sa prispôsobiť tomu, čo ten trh robí, hej? To je to, čo mnohým obchodníkom chýba. OK, super, ďakujem pekne. Čiže mali sme 2 výherné vstupy. Ja mám účet momentálne v pluse a túto hodinu končím nahrávaním, pretože sme si urobili analýzu. Môžeme sa pozrieť ešte na US30 a pozrite sa, ako to tam klesa. Proste nechce tam ísť. Low, high, low, high, low. Toto low je nižšie, ako bolo toto. Čiže zmena charakteru by nám musela nastať tu. Nasdaq si ide svoje. Hej, viete, ako je to s tým Nasdaqom. Takže túto hodinu končím s nahrávaním, aby ste mali, na tejto hodine bolo dôležité, aby ste videli to, že keď robíme aj breakout retest, dajme tomu, tak jednoducho vždycky robíš tú analýzu z vyššieho časového timeframeu. Hej? Že jednoducho vždy musíš ísť do toho vyššieho časového timeframeu a na základe vyššieho časového timeframeu vieš, že čo sa kde nachádza. Pozrite sa, čo sa robí teraz. Proste urobil sa pullback a ono si to zíde po tú likviditu dole. Hej. Toto, ako sa to tvorí, to sa volá vlastne market maker, čiže tvorenie trhu. Takže skončím nahrávanie.